sme sa spoločne potešili z otvorenia tohto prekrásneho multifunkčného ihriska, ktoré ste postavili vo vašej obci. Naozaj je pravda, že vláda Slovenskej republiky prispieva na ihriska podobného typu. Ale pokiaľ by nebola spolupráca obce, pokiaľ by pán starosta, vaši poslanci a ďalší nenašli ostatné finančné prostriedky, pokiaľ by tu neboli ľudia, ktorí to všetko zorganizovali a postavili, tak táto pekná stavba by tu určite nebola. Preto dovolte mi, aby som vás požiadal aj o jedno poďakovanie v podobe potlesku pre vašeho pána starostu a všetkých, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili o toto ihrisko. Ďakujem. Vážené dámy a páni, takýchto ihrísk na Slovensku už stojí viac ako 230. Do konca tohto roku sú zafinancované ihriská tak, že ich bude viac ako 400 a v júni v roku 2010 ich bude 623. To je presný počet, boli na to vyčlenené finančné prostriedky a ja s veľkým potešením musím konštatovať, že tento projekt je mimoriadne úspešný a mestá a obce prejavujú oň obrovský záujem. Predsa len je to umelá plocha, je k tomu umelé osvetlenie, umožňuje to športovať prakticky v akomkoľvek počasí a v ktorúkoľvek hodinu. Chcem zaželať žiakom, chcem zaželať športovcom, ale aj ostatným, ktorí máte radi šport a tie druhy športov, ktoré sa budú dať prevádzkovať, už pán starosta vymenoval, aby ste si do sytosti tento nádherný štadión užili a verím, že možno sa tu objavia aj ďalšie talenty, ktoré by mohli reprezentovať túto Slovenskú republiku, či už vo futbale alebo v iných športoch. Chcel by som, vážení priatelia, aby ste vnímali aj toto ihrisko a spôsob, akým vláda Slovenskej republiky spolufinancuje ich výstavbu, ako prejav solidarity ľudí, pretože ľudia na Slovensku urobili pre tento štát veľmi veľa, najmä v posledných rokoch. A štát im to musí v takej podobe, v akej sa len dá, vrácať. A preto vás chcem ubezpečiť, hoci je hlboká hospodárska kríza, akú ešte nikto nevidel, ani 30. roky minulého storočia neboli také zlé. Chcem vás ubezpečiť, že zachováme sociálny a pracovnoprávny štandard, ako bol dosiahnutý v roku 2008 a 2007, bez ohľadu na to, aké budú ďalšie dôsledky krízy. Budeme preto držať dôchodky, budeme držať sociálne dávky, budeme držať príspevky pri narodení 1., 2., 3. dieťaťa. Vyplatíme na Vianoce vianočný príspevok. Dokonca chceme v januári začať poskytovať mladomáželské pôžičky. Budeme významným spôsobom bonifikovať úrokové sadzby v komerčných bankách, aby to pre mladé rodiny bolo dostatočne zaujímavé. Nechceme dovoliť ani v mene krízy, aby sa otváral zákonník práce, aby zamestnávateľ mal ešte viac voľné ruky pri prepúšťaní ľudí. Určite nechceme dovoliť ani, aby sa zasahovalo do minimálnej mzdy a do ďalších významných sociálnych inštitútov. Na tomto nám mimoriadne záleží. Chcem vám poďakovať za podporu a dôveru, ktorú prejavujete vláde Slovenskej republiky. Áno, robíme aj chyby, lebo vláda je mimoriadne aktívna. Ja sa snažím ako predseda vlády vyvodzovať zodpovednosť za tieto chyby, ktoré jednotliví členovia vlády robia. A opäť využijem túto príležitosť, aby som vás ubezpečil, že nie je pre mňa nič dôležitejšie ako efektívne, transparentné financovanie tohto štátu a v mene tohto pôjdem do akohokoľvek súboja s ktorýmkoľvek politikom a s ktoroukoľvek politickou stranou. Ak hovorím o sociálnych veciach, hovorím o kríze, rád by som vás ešte o niečo požiadal. My sa dnes nachádzame niekoľko týždňov pred voľbami do Európskeho parlamentu a vy si